tie minulé skúsenosti ukazujú, že, že tie akciové trhy padali uh, vlastne až do polovičky tej recesie. Takže ako asi uh, ako dáva to zmysel. Neznamená to, že sa tie trhy zachovajú zase, rovnako, pretože oni majú takú tendenciu predbiehať uh, to, čo sa deje v tej ekonomike a nevieme, jak nám to ako predbehne. Ale nedokážem to tak ako povedať. Hej, že, že by som povedala, že nie, hej. že trebárs, ako áno, reálne sa bojím e, investícií do nehnuteľnosti a nehnuteľnosti. ako trošku sa bojím, čo ten trh vlastne ako keby e, s tými rastúcimi úrokovými sadzbami v tomto urobi. ale urobila som nedávno, tak ako pár mesiacov späť nejakú investíciu a teraz tak ako uvedomujem, či to bol dobrý nápad a neviem, či to nebolo ako... Nebo, neviem, či som to čo som urobila správne, hej, tak som sa tak ako nadchla, <laughs> nadchla pre ten výnos, ktorý bol ako veľmi zaujímavý, ale, ale neviem, či to nebola chyba, hej, že takže ako boj, trošku ako, ako, ako príde mi ako divné, že... Uh, americký dlhopis, nesie si 4% a proste budovanie si ako 2 a všetci sú spokojní. To proste nedáva, <lým> nedáva, zmysel, takže a neviem, či by si to ten realitný trh aj trošku ako nezaslúžil, ako prejsť nejakou korekciou, pretože tým, jak boli veľmi dlho nízke úrokové sádzby, ľudia si kúpili druhý byt, tretí byt, a, takže tak a, možno, možno, by to nebolo na škodu, že, že, sa trošku ako ten trh ako prejde aj nejakou recesi a, a, recesiou, ale a, a takisto budú tie náklady na byty stúpať, hej, tie energetické a teraz otázka, koľko človek môže ako utiahnuť tých svojich investícií a, realitných ale zase na druhej strane postaviť tie byty teraz alebo tie budovy je oveľa je, je, je drahšie ako v minulosti, takže zas, zas, zas asi tak riskantné to nebude a myslím si, že vlastne v každom druhu, druhu, druhu aktiv je, je, sa môže nájsť ako dobrá príležitosť v podstate skoro v každom momente, takže nechcem to takto úplne zavrhnúť. Aj tie, kryptomeny. Ja teda musím povedať, že nie som nebola investor, že som ako nezažila ani ten rast, ani ten pád. A myslím, že minulý rok som ako, alebo pred dvoma som práve v takto na začiatku roku písala, že, že som do toho neinvestovala a už ani nebudem, pretože mi to tak ako ušlo. Ale uh, teraz mi to príde niečo, čo ako sa sama o to zaujímam, že či to dáva nedáva zmysel. Ako hodne váhám, že či pretože mi tam chýba tá fundamentálna hodnota, hej, ako, ale uh, ale príde mi to také ako, že že možno ako po, s, to, s tou myšlienkou, že, do toho ako, že, že, teraz je možno že čas do toho ako investovať. No ale uh, takže... Uh, ale uh, to, čo sa tam treba stalo, stalo, to sme videli na tých 90. rokoch s rôznymi tými obchodníkmi, že v podstate sa ako keby skrz marže úplne ako zlikvidovalo celé portfólio mnohých ľudí, bez toho, aby vôbec do toho zasiahli, pretože neboli opatrní. Takže akože ma to tak ako neprekvapilo, že sa to stalo. Že sa to stalo, takže... Um, čo je možno také ako dôležité si uvedomiť, kde vlastne človek tie, tie svoje prostriedky ako drží na akých účtoch. Pretože takáto volatilná doba, ktorá môže nastať, tak, uh, uh, tak môže, uh, môže, môže, s tým trošku ako... Že, ako nie je nič horšie, ako keď máte investíciu a o ňu, pretože ju držíte na nesprávnom mieste. No. Další porci expertních komentářů k dění na trhu vám abeceda nabídne už 30. ledna, a to v takzvaném hybridním modu. Od 16.30 se tak můžete těšit na tradiční online, zaměřený tentokrát na energetiku. Jeho hlavním hostem bude Michal Šnobr. Po vypnutí kamer jsme členům AZ klubu zajistili exkluzivní přístup k Michalovi, který si pro přítomné také připraví zajímavý investiční nápad. Svůj pohled na to, co a jak hrát v únoru na trzích, pak doplní zástupce Saxobank. A ani to není vše. Mrkněte na azinvestora.info, dozvíte se podrobnosti.